Ďakujem pani, dneska som s mojím hosťom. Ahojte. A ideme hrať zasa Roblox Rivals. No, Rivals. Ideme dať play. Prvý idem ja a potom pôjde môj host, ktorý sa volá Matúš. Koľko ideš? Jedno kolo. 1v1? Takže vy už viete, čo tu nasleduje. Je to ešte hociaké zbrane. Backrooms ideš? A teraz mám minigun. Akože neviem, ako to mám. Spray, minigun. A mne sa to nenačítalo. Aha, ok, už sa mi to načítalo. A neviem, ako som zomrel, lebo som ešte videli, že sa mi to nenačítalo. Až teraz sa mi to načítalo. Tak super. To bolo fakt výborné. Ale teraz som to vyhral. Áno. A teraz si dám revolver. Lebo ten je silný, ten má si slabšie, ale viete. Čo máš? Minigun? A bohužiaľ som prehral. A ešte ťa tam zabíja. Nevadí? Na zemi. Lebo Čo teraz máš? mám RPGčko. Mhm. Takže, ale to mi už veľakrát padlo a prehral som s ním. Boha. A mám dosť málo HP. A som mŕtvý. 3-1. Tak toto nebolo také zlé, ale akože vtedy som to točil 7:30 a vtedy som akože prehrával skoro furt, ale zasa... Minigun ako dobre, daj to. Som to točil ráno 7:30, hej? To je niečo iné. Tam išiel. Neviem. Tu je! Motorová píla mu pomôže? A 3-2, ale... Máš málo HP, si mal. Neviem, Sniper. neviem, či to vyhrám, ale teraz ide paintball gun, takže tam budú také guličky. Tuhové. Super. A prehral som. Ti ešte dal? Henty. 4-2. OK, tak toto si musím... Tak s týmto vy viete, Čo to že je? ako s tým viem hrať. Dosť dobre. S tým to musím vyhrať proste. A aj som vyhral. Čo to bolo za zbraň? No, energy nejaká. Teraz si dám spray pre istotu, ale teraz keď prehrám, tak som prehral už normálne. Zomieram. OK, 4-4. Ja som mal 10 HP, aby ste vedeli. Teraz máme RPG. Zasa. Má aj lekárničku, ako pozeráte. Takže možno to bude bezpečnejšie, ale ukázal sa nám. Ale Roman nevie ho nájsť. Ja neviem, kde. Že Roman? Neviem, kde. Budem tu. Sa tam skrýl, aj on má RPG. Bum! Koľko má HP? On má dosť HP a prehral som 5-4. Akože toto kolo bolo dobré, ale... Bohužiaľ. Akože bolo to dobré. Ideme leave, dáme play. Vyhrávame čas. A teraz ide na radu
môj host, ktorý sa volá Matúš. OK. A Uvidím, ako to dám. to neviem, či akože dá, ale Čím sa to mierí? Týmto, že? Týmto? Čím sa s tým sa strieľa? strieľa. Týmto sa mierí. No, on to ešte v živote nehral. Hral som to už. No. A Dojď. nevie to, ani náhodou, že hýbaj. Čím sa mi premieňajú zbrane? Týmto? Jedovci. A Ach. je to aj vidno, že nevie hrať. Ale on má 33 trofejí, ty máš 29. To není podľa toho. To nie sú trofeje. Výhry. To nie sú výhry. To je toľkokrát, koľko prehral. On prehral nejaké hviezdičky. A to je podľa toho, koľko hral zápasov. 1-1. Čo? Ja som ho zbil? Mhm. To čo mal za zbraň problém? To nestrieľa. Zamen si. To? Mhm. A... To hra dobre. 1-1. Mám z toho ľahkého. No ale Aby som ja proti nemu hral, tak podľa mňa je to 5-0. zasa ty z toho dobre hráš. Tu musím ísť k nemu? Ale čo? Ale on má zasa dobré zbranie. Premením si. To má laser. Či čo? Som porodil. Toto nie je dobrá zbraň. A 4-1. Ale on ma tým porazil? Granát launcher si nechaj. A to šmíneš to. Minul si to. Musíš si nabiť. A 5. On má hentým? Ale Roman, zasa ja to nehrám furt. Aha, taký? Už. Nekonám, ja sa budem Teraz? pohrať. Nevadí. Prehrávať není hamba. Trošku je, ale zase on to hrá. Akože teraz. On to hrá akože asi tak po nejaký tretíkrát. Na tomto videu dajte 10 lajkov a proste som vám povedal čo. Mohli ste si pozrieť na budúce minulé video. Ja vám to poviem. Proste budeme hrať FC24. Alebo FC25. No napíšte. A teraz mám minigun. A neviem tam vyskočiť. Lebo minigun je ťažký. Bum a vyhrávam 1-0. Minigun je zase silný. On sa volá Kapibara. Plamenometí ešte nedám, lebo viete, ako to vyzerá. Čo je to žlté, biele? Modré akoby. Ok, dám si plamenomet. Nestihol som, nevadí. 1-1. A teraz máme RPG. Ale ja použijem toto, lebo toto je silnejšie. Čo je to? Ako No. to strieľa? To není silnejšie, ale to mi je jedno. Ako to strieľa?
Aj hádžeš? Kde? A vyhrávam 2-1. Má dobré zbranie. Má šťastie. Všetci majú také isté. Nemal som minigun. A teraz dám sprej. Neviem prečo. Ani tu. A motorovka. A vyhrávam 3-1. Zase minigun. Musím má. On použil tú motorovku. No, nepoužíva. Mm, 3-2. Nevadí. Dám, toto skúsim assault rifle. No kde je? Odtiaľ to strieľa, či odkiaľ? Ani raz ma nehytol. Ne. A 4-2. A teraz mám snajperku. To znamená, že ho musím trafiť. A čo je tá sieť s hviezdou? Toto. To znamená, že som prehral. On ma zabil. Teraz máme zasa paintball gun. Nevadí, 4-3 vyhrávam. Ako potom už sa snažím. 4-4. OK, nemôžem prehrať. Nemôžem. Preto si dám granát launcher. Alebo môžem aj prehrať. A prehral som, super. Koľko to je? 5-4? 5-4. Prehral To si. som prehral. Zasa o 1 bod. Mám play again. Ideme? Zasa? Idem ja? A ideme. A zasa ideme hosti. Vieš, aký som v tom A noob. toto bude posledné kolo. A potom končíme. Ale ja som Roman v tom noob, čiže... On ma zabil? Má 10 životov. Čo? To nehač. Čo to je? Že bude takto čiernutá. Vieš, čo tam bude? Lebo ty hodil granát. A to má ochranu, či čo? Táto má iba 14. Čo? Však preto niečo prehrávaš. To by si mal vyhrať. Ani jeden sa nevie trafiť. Však ho zabij. Čím sa to zaháňa? Však strieľaj s hentou druhou. To čo mama použila? Čo? To, čo ty na teba. To, čo ty na ňu. To istú zbraň? Teraz by som si nedával sprej, ale okej.
mám namieriť. Ja viem, ale to nestihnem nikdy. Minigun! Nejaká minigun, nemáš minigun. Tak. Tudy sa nemáš trafiť. 4 no. Tutok. Teraz mám minigun. Yes! 4-1. Ale podľa mňa to prehrá. Čo tu po mne hádže? Dáme domet. A, To jak? 5-1. Tak to nebolo hoci čo dobre. Takže to je bolo všetko. Dajte like, odber a ahojte!